Vitajte, aj dnes začínajú správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić povedal, že si osobne ctí účasť na schôdzi Vyšehradskej skupiny v Prahe a že je to dôležitým dňom a dôležitou udalosťou pre Srbsko. Vučić sa zúčastnil na plenárnej schôdzi, ktorej témou boli Európska únia a Západný Balkán. Na stretnutí sa prihovoril aj český prezident Miloš Zeman, prezident Maďarska János Áder, poľský prezident Andrzej Duda, prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová, ako aj hosť šéf Slovinska Borut Pachor. Po schôdzi usporiadali spoločnú tlačovú konferenciu. Pozvanie pre Srbsko zúčastniť sa na tejto schôdzi nasledovalo po stretnutí Výboru pre európske záležitosti členských krajín Vyšehradskej skupiny v Bratislave a Srbsko je prvou krajinou Západného Balkánu, ktorá bola pozvaná na tento summit. Delegácia Srbska, vedená ministrom baníctva a energetiky Aleksandrom Antičom, sa zúčastnila na 9. medzinárodnom plynovom fóre v Sankt Peterburgu. Srbská delegácia, v ktorej je aj poradca prezidenta republiky Dragutin Matanovič a generálny riaditeľ Srbiagasu Dušan Bajatovič, sa zúčastnila na plenárnej schôdzi, na ktorej sa hovorilo o strategických prioritách medzinárodnej energetickej spolupráce. Na margo fóra srbská delegácia usporiadala viacero stretnutí a medzi tými najvýznamnejšími bola schôdza s predstaviteľmi spoločnosti Gazprom Energy Holding. Včera na novosadskom výstavisku v rámci medzinárodných veľtrhov Lorist otvorili 52. medzinárodný veľtrh poľovníctva a rybolovu a tiež 27. veľtrh ekológie. Dnes pribudli aj veľtrh turistiky a veľtrh športu. Spolu tu vystavuje okolo 500 účastníkov z 20 krajín. Veľtrhy poľovníctva a rybolovu, športu a ekológie trvajú do nedele a veľtrh turistiky bude otvorený do soboty. Vstupenky na Lorist stoja 300 dinárov a zajtra je v ponuke rodinný cenový balík, v rámci ktorého celá rodina s deťmi do 16 rokov môže vojsť na podujatie iba s jednou kúpenou vstupenkou. Pre viac ako 1500 žiakov a študentov z územia obce Stará Pazova aj tohto roku z rozpočtu lokálnej samosprávy je vyčlenených okolo 40 miliónov dinárov, aby sa rodičom žiakov uľahčila situácia v súvislosti s dochádzaním z domu do školy či na fakultu. Asi 150 žiakov rómskej národnosti a tiež žiaci z ďalších sociálne citlivých kategórií obec Stará Pazova v plnej miere refunduje mesačnú cenu cestovného lístka počas celého školského roka a stredoškoláci, ktorí navštevujú jednu z troch stredných škôl v Starej Pazove, majú 80% zľavu. Občianske združenie Mám rád Bánovce v spolupráci so Združením žien Slovenského kultúrno-umeleckého spolku počas najbližších dní zorganizujú humanitárnu akciu s cieľom pomôcť deťom s poruchami rozvoja, ktoré sú umiestnené v dome Kolíska v Subotici. V tejto špeciálnej inštitúcii sa momentálne nachádza aj 6 detí zo staropazovskej obce. Deti potrebujú oblečenie, hygienické potreby, plienky či hračky. Humanitárna zbierka sa bude realizovať na Kabláre, a to 5. októbra od 10. do 13. hodiny pri obchode Maxi a 6. októbra od 10. do 13. pri obchode Dis. Slovenské združenie žien bude zbierku realizovať v Starej Pazove v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 10. do 13. až do 7. októbra. Miestne spoločenstvo Nová Pazova v spolupráci s kultúrno-umeleckým spolkom Mladosť a mládežníckym spolkom Svätý Sáva a tiež umeleckým združením Nová Pazova organizujú zajtra humanitárny koncert s cieľom získať prostriedky na liečenie známeho novopazovského futbalového trénera Zorana Gligoriťa, ktorého postihla primárna laterálna skleróza. Prostriedky potrebuje na liečbu v Číne. Koncert sa bude konať o 19. hodine v športovej hale. Vyšiel už kultúrny informátor, ktorý vydáva Centrum kultúry Stará Pazova. Z pripravovaných podujatí spomenieme napríklad už zajtra 4. októbra v galérii Mirabrtka vernisáž výstavy malého formátu Združenia výtvarných umelcov a dizajnérov Srbska, potom Bečarac Fest, ktorý je na programe 5. októbra, ďalej detský hudobný festival Mini Tiny Fest, ktorý sa už tradične každú jeseň koná v našej obci a tento rok pôjde o 18. ročník. Verejnosť môže prísť povzbudiť spevákov do divadelnej sály
12. októbra. V galérii Mira Brdka od 21. októbra bude pre verejnosť otvorená výstava Korene. V októbri sa tiež plánuje obecná prehliadka výtvarnej tvorby, dva divadelné festivaly, a to Čirine Dány a v Novej Pazove a divadelný Vavrín v Starej Pazove. A napríklad 24. októbra si diváci môžu v divadle vychutnať komédiu Ideálna polovička. Sledujte aj webové stránky czkstarapazova.com. Zajtra 4. októbra sa plánujú elektromontážne práce v Starej Pazove a z toho dôvodu od 8.30 do 14. hodiny budú bez elektrickej energie tieto ulice. Bratov Feldy, Komenského, Izidory Sekuličovej, Učiteľská, Andrea Mišíka, Jánošíkova a ulica Svetozára Markoviča do ulice Bratov Feldy. V prípade zlého počasia sa práce odložia na iný termín. V piatok sa počasie vylepší, z rána oblačno, ale počas dňa sa oblaky rozídu a bude slnečno. Teploty od 13 až po maximálnu len 19 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadnej strany. To už bola bodka za dnešným spravodajským blokom. Ďakujeme za pozornosť.